cvičeniu karate som sa dostal tak, že kedysi dávno, niekedy, myslím, v 66. 7. Judistický tréner a kamarát Jano Hrabina prišiel na akomsi judistickom sústredení do styku s jedným rakúskym karatistom. Teda treba si uvedomiť, že mali sme všetci okolo 20 rokov. Teda. A ten rakúsky judista a zároveň karatista sa volal Hans Ellinger, s dvomi L sa píše. A mal vtedy hnedý pás v karate a neskôr vysvetlo, že cvičil školu, ktorá sa volala Shudokan. A bola to nejaká forma okinavského Shorinryu. Čiže vlastne príbuzná. Mali také kata, ako má Shotokan, ale nevolalo sa to Heian, ale volalo sa to ešte Pinan, to je starý názov. A tento Hans, Jano Hrabina založil taký, že krúžok karate pri vysokoškolskom klube. A tam zavolal kamarátov, tam sme začali spolu cvičiť a ešte sme občas cvičili aj hore na Hlbokej Sokolovni, kde cvičili judisti, tak s judistami spolu. A potom doviedol tohoto Hansa Ellingera a ten začal s nami robiť karate, to, čo sa naučil od svojho učiteľa, on mal japonského učiteľa, ktorý žil vo Viedni. A začali sme cvičiť pôvodne teda tento Shudokan. Ale počase, asi po roku alebo tak, prišiel do Viedne majster Ogawa a na pozvanie rakúskeho zväzu juda vyučovať karate. Ogawa sensei bol vtedy tiež mladý, mal asi 28 rokov alebo koľko. A Hans Ellinger ho doviedol proste do Bratislavy. A potom chodili každý víkend, pretože Hans Ellinger si tu našiel frajerku, tak každý víkend z Viedne chodili Hans a Ogawa sensei, chodili, vždy prišli v piatok a trénovali sme v piatok, v sobotu do obeda, v sobotu po obede a v nedeľu do obeda a potom sa vrátili do Viedne. Zaujímavé na tom celom je, že takto sme sa dostali k úplne najoriginálnejšiemu japonskému karate a k japonskému učiteľovi, čo by som povedal, v socialistickom svete mnoho takých šťastlivcov vtedy nebolo. No a navyše Ogawa sensei bol neskutočne ako láskavý a tolerantný učiteľ, ale okrem toho bol skvelý karatista. Naprosto skvelý, úžasný. Myslím, že doteraz je. A teda jemu vďačíme za techniku, za karate ako také. A nejak tak sme sa k tomu dostali. Tak som sa ja k tomu dostal a tak sa k tomu dostali ostatní. A my sme potom pochopili, že bolo to najprv pri vysokoškolskom klube, ale že ak chceme existovať ako šport, že treba sa, povedzme, dať dokopy, existoval zväz juda. A popri zväze juda sa nám podarilo sa s judistami dohodnúť a vytvoriť popri zväze juda komisiu karate. Teda, akože, bol, potom sa to premenoval, bol to Slovenský zväz juda a karate. A tak nejako celý ten príbeh začal. A my sme s niektorými z tých pôvodných karatistov, s Palom Dubčekom a s Petrom Ondrisom, my sme sa poznali v podstate dávno, od základnej školy možno, nie od 9. triedy, od strednej školy. A pôvodne sme cvičili spolu s činkami v akejsi činkárni na Belehradskej. Takže keď sme prišli do karate, tak sme už boli také veľké obľudy. A musím povedať, že doteraz
si myslím, že to je veľmi dobrý základ pre posilovanie ako také, že to je veľmi dobrý základ pre karate, že dlhé roky sme žili z toho fundusu, čo sa nám podarilo vytvoriť, keď sme mali 16, 17, 18 rokov vlastne. To je... No a... Tak to nejako celé začalo. To Ogavovo karate bolo... Majstra Ogavu, to bolo Goju-ryu. A to bolo Goju-ryu, v podstate to japonské, nebolo to okinavské Goju-ryu, ale bolo to japonské Goju-ryu, ktoré pochádzalo v tej línii od Yamaguchi senseiho, od Yamaguchi Gogena. A Ogavov sensei v Japonsku na univerzite bol priamy žiak senzei Yamaguchiho. Čiže my, keď sme sa potom dostali k tomu, aby sme mohli urobiť skúšky trebárs na prvý čierny pás, to bolo po pár rokoch, tak ten diplom máme podpísaný Gogenom Yamaguchim. Teda, akože, že bol požiadal Ogawa senzei do Japonska centrálu Goju-ryu a oni poslali. Keď sme sa rozhodli, že ideme teda na organizačnú formu, že športových klubov v rámci vtedajšej organizačnej štruktúry ČSTV, čiže Československého zväzu telesnej výchovy, to bola oficiálna organizácia, tak ako prvý vznikol klub Slavia Ekonom. A tam sme boli všetci. Všetci sme tam boli. A ten potom, ten zakladal Laco Clementis. A potom sme sa celkom vedome rozhodli, že ideme pozakladať kluby Slávie popri vysokých školách. A ten zámer bol taký, že keďže chceme, aby sa karate rozšírilo, tak najlepšie je to urobiť tak, že pozakladáme popri vysokých školách, ktoré sú v Bratislave, a založili sme Sláviu Medic, tam bol Ludo Divinec a Paolo Dubček, založili sme Sláviu Prírodovec, tam som bol ja, Sláviu Filozof, to už neviem, kto bol, Sláviu SVŠT, to bol Ivan Spišiak a tak. Až neskôršie vznikol Rapid, kde bol teda Jano Penter. Ale nie oveľa neskôršie, to plus minus pol roka, rok. A bola ešte Lokomotíva, ešte nejaká Slávia bola. To zakladať Slávie bol vedomý úmysel, teda to bol plán, lebo že naberieme do oddielu prvákov, druhákov, budeme s nimi trénovať a na konci štúdia oni si urobia, povedzme, trénerské skúšky alebo čo, vtedy ešte sme nemali celkom jasnú predstavu, ako to funguje, a že rozídu sa domov po štúdiu a tam založia oddiely. A presne takto to fungovalo. Normálne sa tento zámer nám vyšiel, že rozšíriť karate po Slovensku cez našich študentov, ktorí sa vrátili po skončení štúdia. Nie všetci sa vrátili, ale vrátili sa, čo ja viem, na Kysuce a do Banskej Bystrice a do Zvolena a do Košíc a tak. A pozakladali tam tie oddiely. A to je podľa mňa taký úspešný príbeh toto. A on bol tak trochu, aspoň niektorí sme to tak mysleli, on bol, nie že by bol politický, ale bol tak trochu politický, lebo karate, ako sme ho chápali, je meritokratická záležitosť. Že prácou sa k niečomu dopracuješ, musíš si to zaslúžiť. Či je to ten technický stupeň, alebo čo. To sme ešte vtedy nevedeli, že tie technické stupne, Kyu a Dan, že vlastne import z juda. Že to pôvodne na Okinave nič podobného neexistovalo. V jude to tiež vzniklo len ako, by som povedal, motivácia pre mladých. Lebo pôvodne na Okinave je to tak, že pôvodne, teraz už aj oni majú teda rôznofarebné
hobby. Ale pôvodne to je tak, že každý vie, že toto je sensei a toto je kusei. Čiže to je učiteľ a to je žiak a tamto je šihan, to je majster. A medzi tými žiakmi je to tak, ako v japonskej spoločnosti, že jeden je senpai a jeden je kohai, čiže starší žiak a mladší žiak. A panujú medzi nimi definované vzťahy. Ale aj tam, v takomto systéme, je to meritokratické. A to nás na tom priťahovalo, že majme tu na nejaký systém, kde sa hierarchia zakladá na, by som povedal, zásluhe. Ale zásluhe nie stranické, ale zásluhe nejakej výkonnostnej alebo akej. No. Úprimne povedané, ja teda tie svoje športové úspechy, ja mám ich niekoľko, bol som majster tamtoho a majster hentoho, Slovenska, Československa, vyhral som veľkú cenu, ale toto nie je niečo, čím by som chcel byť vystavený vo vitríne, no tak ako moje úspechy sú ľudia, ktorých som niečo naučil. To vnímam takto. A neviem, mne sa napríklad sa mi podarilo po konzultácii so sensei Ogavom niekedy v rokoch 73-4 vytvoriť prvý skúšobný poriadok, ktoré malo karate. A na základe toho skúšobného poriadku ten bol vytvorený ako tréningový návod, že sa postupne pridávali prvky, ktoré na seba nadväzovali, kihony do kihonkumite, kombinácia tak, kata, ktorý v podstate slúžil ako tréningový plán po celom Slovensku. A podarilo sa mi preložiť a vydať knižne spolu s Lacom Čurumom prvé pravidlá. Prvú učebnicu karate pre trénerov a potom ďalšie knižky. A neviem, proste ja sa najviac hlásim k tej trénerskej práci tam a ako športová sláva príde a odíde. V podstate to má zmysel a dá sa robiť do určitého veku. A dá sa to robiť aj potom, ale v podstate na karate je pre mňa atraktívne cvičenie, nie je to súťaženie. To cvičenie je to, pri čom sa deje s človekom to podstatné. Ale nie je to podstatné v zmysle proste končatín, ktoré sa učia pohyb, ale tela, ktoré nadobúda nejakú kondíciu alebo čo. Ale tie veci sa dejú tu, lebo ja neviem, tak mnoho karatistov o tom asi takto neuvažujú ako ja, ale keď sa človek učí pohybové štruktúry, tak to sa neučia jeho svaly, ale to sa učia motorické centrá mozgu. To znamená, že keď geniálnemu karatistovi alebo generálnemu klaviristovi amputujete ruky a prišijete ich inému človeku, tak ten človek nevie hrať na klavír. Lebo to, čo hrá na klavír, je tu. To je pamäťový záznam uložený v podstate na rôznych miestach v motorických štruktúrach mozgu. Ten sa vyvíja tým cvičením. Proste, že tam je to celé uložené a zakliaté. A ono je to dlhé rozprávanie, ale hovorím, že to je karate do. To do je, že človek je v interakcii s vlastným telom a so svojím učiteľom a s tým, čo robí a mení sa. Pracuje na sebe a to je
To je to atraktívne o tom karate. Toto málo kto vie. A nie je to, paradoxne, toto nie je o počte opakovaní. Ten mozog potrebuje istý počet opakovaní, aby sa pohybové schémy fixovali. Ale keď sú tie opakovania mechanické, tak sa človek dostane len potiaľ. Existujú dobré knižky o karate. Ja som kedysi dávno úplne by som povedal, v karatistickom slovenskom paleolite sa dali kupovať v angličtine knižky o karate. V Redute bolo také medzinárodné knihkupectvo. A keď si človek našiel, ale vtedy ešte neexistoval internet, aby bolo jasné, tak keď si človek našiel nejaký zdroj a išiel tam, tak tá knižka sa dala objednať. Mne z Ameriky posielali taký časopis, že Black Belt a Karate Illustrated, emigrovaní kamaráti. A tam bola propagácia knižiek a tie knižky sa dali objednať. A prvá knižka, čo som si objednal, bola knižka, ktorá sa volala jednoducho Karate. A napísal ju Hidetaka Nishiyama. To bol veľký, myslím, že ešte žije, ale už je starý pán. Ešte o mnoho starší ako ja. Veľký majster Shotokan. Priamy žiak Gichina Funakoshiho. A ja som tu s mojou vtedy veľmi mizernou angličtinou, už som sa dosť zlepšil od vtedy, tak som ju celú preložil do slovenčiny. A nejak s nej sme potom aj čerpali také tie štruktúrálne informácie. No ale najviac som sa dozvedel od Ogawu Senseiho. Vlastne to, čo je v tých mojich knižkách o karate, to je, pod tým je podpísaný Ogawa Sensei. Lebo on bol, to väčšina majstrov toto nerobí, ale on bol ochotný vysvetľovať. On bol ochotný sa s nami baviť. Nielen ukázať techniku, ale opísať ju. Svojou vtedy dosť mizernou nemčinou, lebo práve prišiel z Japonska, ale nejako sme sa rukami, nohami dohodli a no a potom, ja mám doma celú knižnicu o karate, ešte z tých čias. Už som potom s tým prestal, lebo po istom čase príde človek na to, že nič nového sa už nedozvie. To všetko už bolo v tých iných. Lebo však karate je príšerne staré. Takže že tam to nie je molekulárna bytka. Vieš, ako vznikali tie obrázky. Tie obrázky vznikali tak, že sme sa rozhodli, že na to, aby ten obrazok bol realistický, že to nesmie byť fotka, že človek sa postaví do nejakej pózy. Ale že to musí byť niečo, čo je autentické, kde je vidno z toho ten pohyb. A to sa dalo dosiahnuť len tak, že Lacko Čurma, autor tých obrázkov, grafik, ktorý ináč sa potom živil ako animátor, kreslené filmy robil a tak ďalej, tak a karatista, ináč výborný karatista. Tak Lacko Čurma zobral osmičku kameru a ja som cvičil, on to nakrúcal. A my sme potom vyberali polička filmu, z ktorých vznikali potom tie kresby, tie obrázky. A najviac je to vidieť na tej v podstate tretej knižke, lebo prvá bola tá učebnica pre trénerov, druhá bola, že karate, a tretia bola Karate Kata. Štvrtý bol stretching, povedzme, alebo tak. A na tom Karate Kata je to vidieť najviac, že to je z poličiek filmu nakreslené. Lebo tam je vidno aj všetky chyby, ktoré som narobil, keď som cvičil. Spomínam si na veľa takých príhod, niektoré sú nepublikovateľné. A ja v podstate spomínam na všetko, čo sa v karate udialo.
výnimkou teda tých strašne smiešných sporov, že ktorá organizácia čo, tak s láskou. Vlastne na všetkých karatistov a na všetkých sústredeniach, všetkých súťažiach, všetkých tréningov sa udiali stovky smiešných vecí. Námatkou si spomínam na jednu, kde jeden náš nemenovaný kamarát menom Gusto, sa mu podarilo sa krvavo zraniť pri rozhodovaní kata. A to sa mu podarilo tak, že sedel na skladacej stoličke, ktorej sa držal. A ako sa mrvil pri tom rozhodovaní, tak ona sa sklopila a cvakla mu prsty. A on bol potom strašne hrdý, že pri rozhodovaní kata, nie kumite, kata, že sa zranil on jediný na svete, že nikto druhý. Napadnú mi z tých, čo už nežijú, mi napadnú dvaja ľudia. Jeden zomrel už dávno a to je náš jeden z úplne prvých karatistov. Spolu sme začínali, volal sa Sveťo Hazucha. A on ale zomrel veľmi dávno. On zomrel mladý. Neviem, koľko je to, 30-40 rokov, proste dávno. Zomrel na onkologické ochorenie. A to bol neobyčajne talentovaný karatista, ako neobyčajne. A ten druhý je Paľo Dubček, to je môj celoživotný kamarát a spolukaratista. Takto fyzicky bol on z nás, čo sme sa zakladali, ja to tak usudzujem, možno najtalentovanejší. Bol úžasne fyzicky vybavený a proste to, čo sa dá posúdiť ako základná technika, povedzme ako Gary a Cuky a tak, no tomu išlo veľmi dobre. A s ním sa spája, zomrel teraz nedávno, je mi ľúto, že zomrel, s ním sa spája, ale on potom už väčšinu času, dlhé roky necvičil, ale vždy, keď bolo treba, ako napríklad, že ideme na sústredenie a potrebujeme lekára, tak on bol vždy s nami proste. On tam vždy prišiel a keďže bol chirurg, tak on bol veľmi užitočný lekár, lebo nie len, že vedel v Banskom Studenci na Lúke zašiť niekomu hubu, keď mu ju niekto rozbil. Pardon za výraz. Ale bol veľmi vecný a veľmi, veľmi teda, bol to ten správny traumatológ, ale aj s internistickým vedomím. Takúto službu spolukaratistom bol absolútne geniálny. A bol to jeden z mála lekárov, kde som sa nebal nechať si pichnúť do kolena. Napríklad kyselinu hyaluronovú, keď bolo treba. A on, s ním sa spája jedna príhoda, že keď nás redaktor vtedy časopisu Šport išiel urobiť reportáž o karate a fotil nás, tak odfotil Pala Dubčeka vo výskoku ako kope Joko Tobigeri, čo on teda vedel geniálne. Keď má človek, povedzme, 24 rokov alebo 23, tak také veci ešte vie. No a z toho sa strhla aféra, pretože to vyšlo na obálke časopisu. Nebol to Šport, ale bol to iný športový týždenník. Zabudol som jeho meno. A nejaký súdruh si všimol, že na obálke časopisu je Štart, sa volal. Na obálke Štartu, že je Dubčekov syn. A Dubček bol vtedy už proskribovaná osoba, vyhodený odvšadial a
za Paloma, nakoniec aj za mňou, ako za jeho kamarátom, vtedy behala štátna bezpečnosť. No tak Dubčekov syn na obálke, čo to má byť za provokáciu, no tak bohužiaľ toho redaktora aj toho fotografa vyhodili z práce za to. No a to je taká príhoda s Palom Dubčekom, za ktorú on nemôže. Sa mi okrem Senzei Ogavu nepodarilo, to by som rád, keby tam zaznelo, spomenúť našich učiteľov, lebo tí sú absolútne najdôležitejší na všetkom. A konkrétne našich učiteľov z Okinavy. Lebo tak, ako môžeme my byť dôležití pre našich žiakov, tak pre nás Kiyuna Sensei, Matayoshi Sensei, Kurashita Sensei, Gushi Sensei a ďalší sú akože, že bez nich by to karate nebolo proste. Akože im by asi mala patriť taká najväčšia vďačnosť, pretože v podstate to v živote karatistu toto je asi najväčšie šťastie, keď má takýchto učiteľov.